Ponúkajú vám na pracovnom pohovore niečo na pitie. Počuli ste už o teste šálky kávy. Šéf firmy najskôr zavedie uchádzača do kuchynky, kde mu ponúkne niečo na pitie, najčastejšie kávu. Potom sa spolu s nápojom vrátia do miestnosti, kde prebieha pohovor. Kľúčový moment nastáva na konci, keď šéf očakáva, čo urobí uchádzač s tou prázdnou šálkou alebo s pohárom. Ak sa ponúknete, že šálku odnesiete naspäť do kuchynky alebo ju rovno odnesiete, poukážete tým na svoj ochotný prístup a zodpovednosť, ktoré sú rozhodujúcimi faktormi pri získaní tej práce. Ak šálku necháte na mieste, budete považovaní za ignoranta, ktorý urobí len nevyhnutné minimum a na prácu môžete rovno zabudnúť. Tak počúvajte, ja neviem, ale to sú také nezmysly, tieto kadejaké prijímacie testy, nie, že dačo túto skávoval, alebo či ma tomu ukáže, tomu šéfovi, že či on bude dobrý. Tak to je taká blbosť. Keby radšej hovorili so svojimi zamestnancami, ktorí tam dlhšie pracujú, zlepšovali niečo, skracovali veci a tak ďalej, ale nerobia to. Vraj sa to teda naozaj stalo, že upratovačka v nejakej veľkej banke medzinárodnej poprosila riaditeľa tej banky, aby jej dal kľúč od trezoru. A on sa na ňu tak pozerá, vytrieští oči, on čo ste sa zblázili. Akože kľúč od trezoru a ona povedala, no jasná vec, vždy keď tam upratujem, tak si musím otvoriť sponkov na vás. No, nie? Na toto keby dávali pozor, a nie šálka kávy v kuchynke. No, dcera mojej spolužiačky chcela dostať dobre zamestnanie a takéhoto pohovoru sa zúčastnila. A ten budúci šéf, ako to už bolo, mal navyknuté, zobral ju do kuchynky, uvaril jej kávu a ona sa tak raškovne na ňo usmiala a povedala, a niečo tvrdšie by ste nemali. A vraj bola okamžite prijatá. Tuto, tu sa tu hrajú s takým, že či necháš šálku na stole alebo odnesieš do kuchynky. Ja vám poviem, že ak niekto takto je na takom pohovore a tú šálku hodí do tašky aj ten tanierík, aj najbližší počítač, tak to chytí stoličko a zroluje koberec, tak ho zoberú do smeru. Ja toto poznám, mne to môj kamarát Tomáš mi to rozprával, že ponožky na zemi, neumytý riad v dreze, žiadny sex, hej, tak to mali oni. Prádlo v koši, dokúpené toaleťáky, hotové orgie. Ako chvíľu mu trvalo, kým rozlúštil ten vzorec a dnes už doma testom zloženej záchodovej dosky prechádza s prehľadom. No, Miško raz bol takto na jednom pohovore. Bolo ti to no, a hovoril ten šéf, že tak pán Satmári, povedzte nám niečo o sebe. A Miš hovorí, radšej nie, ja naozaj chcem túto robotu. ale počujte, ja som počul, že historický rekord o najrýchlejšie urobenom pracovnom pohovore. Jeden rušnovodič išiel do železníc Slovenskej republiky na pohovor. A prišiel, zaklopal, ktoré dvere hovorí, prepáčte, že meška, oni, ste prijatí.